No dobre, takže každý stream, kto nevydrží, by mal dostať svoj trest. Je to tak? Je. Čiže už to nezvládol, ako vždy. Neviem prečo stále nezvláda pitie. Ideme ho nie napastovať a ideme ho nakečupovať. Čiže hol mu hlavu tú pičovinu, lebo on ju ohľadu má. Takže ja by som povedal, že nie je na výber, ako mu urobiť trošku hot dog, dá sa povedať. Urobíme ho hot dog, hej? S kečupom. Čo vy na to? Ideme na to. Žolander? Staň, ty kokot. Staň. Děti. Musíš stať. Žol, čo to máš? Krv, ty kokot, ide čestný z hlavy. Chápeš? Niekto ti jebol AVPčko hlavu, ty kokot. Stáň. Musíš stáť. Počúvaj. Žolo, nemôžeš toto robiť. Žolo. Veď staň, ty kokot. Veď dávaj, poď piť, ty kokot. Žolander, poď. Poď vstať. Bá, musíš. Si v piči proste. Žolo, poď. Vstaň. Musíš vstať. Žolo. Žolko. Poď vstať. Pozri sa, čo máme. Máme pizzu. Prišla pizza. Ale pečko. Čo tu máš? Čo to je? Čo to máš? Žolo, vstaň. Vstaň, ty kar. Dávaj, lebo ak nestaneš, tak ťa čaká toto. Toto. Ideš vstať, či máš piči? Veď bota, vstávaj. Máš piči, hej? Vedíš tam není?
Žolander. Piče. Prečo prestávaš piť? Mám ťa zobudiť? Poď. Ideme si šaňa, to piče. Dobre. Mám ťa zobudiť. Poď. Vstaň. Prečo spíš do piče? Všetci sa tu čakajú. Ideš? Tak poď. Čo tu máš do piče? Tu si to omoč. Tu si to omoč. Je ti zlé? Daj si to preč. Aha, krv. No do piče. Ideme? Čo robíš? Žolander. Vstávaj do piči. Aha. Neviem si to pustiť. Máme tu komárov, ako máme ísť spať? Chalani ťa čakajú. Nič. Neviete. Mne? Prečo? Prečo? Daj to piče. Tak daj, aha. Donesem ti utierku, chceš? Hej. To piče, ty kde si namočil tú ruku? Som ťa potreboval zobudiť. Čet mi vraví, že ti mám namočiť ruku do teplej vody. A som sa pomýlil a dal som studenú. Na piču však. Dáš tú vodu do piče, kurva. Kúkať. Tak dá. Napri sa. Daj to do piče. Čo je to robíš? Lebo si tam dal ruku ako kotor. Pozor do piče, idem to vyliať do piče. Pozor! Ty kokot. Čiže som to zachránil. Kde ideš? Nevie. Navrátanie? Prečo? Ukáž to sa. Počúvaj, prečo furt zaspíš do piče tej hranej? Potom si musíš vyberať takúto svoju daň. Ale... Ty to nie? Ukryj si to. Chlapci, teraz mi musíte rýchlo povedať. Ako to ukončiť. Chlapci, zdržujeme fezle. Je mu fezle mu je zle. On zacítil kečup. Chlapci. Ja sa musím s vami rozlučiť, to je presne pravda, ale musíte mi povedať, ako to celé vypneme, ja si ešte idem rýchlo dať ešte jedno CS-ko, ale daj Windows tlačítko a vypnem. Počúvajte, chalani,
Toto. OBS. Teraz som to konečne našiel. Počúvajte. Kurva, chalani. Rýchlo, kým tu není chat. To sa zamerí v nevinnú vlasu na ksicht. Už mu nejdem nebať nič na ksicht, chalani. Vy ma iba nahovárate na zlé veci za to, že som opitý. On bude strašne nahnevaný. A ukončiť livestream OBS a ukončiť livestream OBS a ukončiť livestream. A kde to tu kurva je? Ako ukončím livestream? Full kamera. Aha, vidím sa. O chlapci, čo sa teraz umýva? A ja potrebujem vedieť, kto mi poradí. Ako to vypnem? To je nejaká pičovina. Chlapci, toto bude zle, to bude zle. Jo, ja počkám, kým príde, ale aby som vedel to potom zrušiť, že poviem, že chalani, čaute a koniec, vypíname. Ako to robím? Otvoj sieťový kabel. Chlapci, to nemôžeme robiť takto. Normálne, fakt, že normálne. End broadcasting. Ideme na to. Ideme to hľadať. Chlapci, bude zle. On už ide. No nič, dobre chalani. Končíme livestream, ja vám počkám ešte kým príde. Ja to potom skúsim iba dať x-kom preč a to bude všetko, ok? Môžeme sa tak dohodnúť? Lebo, aha, tu mám nejaký Eminem, ja vôbec neviem, čo to tu mám pootvárané. Chlapci, bude zle, bude zle. Chlapci, ďakujem za radu, použijem radu Alt, Ctrl, Delete a zatvoriť OBS. Môže to byť? Súhlasíte? Zastala voda, zastala voda. Ideme piť. Chlapci. Čaute. Áno? Vypni to do piča. Žolander, a musíš mi poradiť, ja neviem, čo mám robiť. Čo? Oni mi tu píšu proste nejaké veci a ja neviem, čo mám robiť. Ja neviem ani, čo sa tu stalo.